Druhý vodič Druhý vodič utrpe ješkové gaťky. Počkaj, prehltnem slinky. Pardon, už som nedokázala ďalej. Ty kokos. Môže to byť takto, zostrihneš to, lebo ja to asi neviem spolu vysloviť. V priekope už som sa Ty kokso, prepáčte, posledný pokus. Keď som sa uvidela v tej priekope a ďalej nie je také divné, to bolo trápne. Odvezieme ju zase. Uteká cez nemocničnú. Prepáč mi to, Filip, ešte sa ti budem veľakrát ospravedlniť. Dobre, poďme ďalej, dobre, ticho. Zúčastnila sa na lete nad Soptkou. To musím od začiatku tú ťažkú vetu. No to bolo blbé. To som funila, že? Inak by ma... to je zase ten oný na skapanie. Ja to ani nevidím. Potom by sme No však tedy, to je ten pes. To je brat. Aha. Že som sa večer dlhšie zdržala na dovolenku. Mount Hood. Mount Hood. Juj. Dobre. Včera večer hrali. Juj. H2TV Thorne. Hawthorne. Juj, áno. Trošku menej anglicky to daj. Popoludne bude mať skúška kapelu. Kapela skúšku. To je trápne, že? No, teraz mám existenčnú otázku. Bol to zlý hlas, že? Š je výrazné? Jojomovi. Juj, to rybky. To sa musela vystrihovať, no. A áno, nahrávam to vždycky strašne dlho. To asi nie. Ja viem, že si nepredušil, ale si mohol. Zuria, picháš, si ako taký ješ, vieš? A ty čo? To smietka, to špinka, to také ihličie, je to máš vyšité. Adam bol obľúbený chala do rybky, to je s úsmevom. Čaká sa mi. Ja ťa nepočujem, miláčik. Super. Nejako Fibi. Tou cestou, tím príběh se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. Kus sněhy ti zanech ty slíby. Víc síly se prát, nad ně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, ty sa rehoceš. Super. Toto je strašné. Mám vám niečo priniesť ťa? Nebo jít s proudem. Na lusknutí prstů se začít hned smát. Ty kupore. Sral to pes, ako sa hovorí. Prepáčte mi za vulgárnosti.